Masz nahrávat, keď sa zdrbem a nie keď si tam pošluješ. Oh my god. Moje šňorky sú v poriadku. Poďme také blbosti robí tamto, nikto ťa nevidí. Road trip. Vieš, že aké sú naše videá, Pašo? Zlé. Oh my god. My heart skips, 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 skips a bit. Ako to začína? I can see you're not yourself, even when you're here with me. Where else? So put another record on, kiss and leave me on, 'cause nothing really matters when we dancing. And listen to the same sad song, play it on repeat, 'cause every time we come this close, my heart skips a beat. Whoa! Nie, teraz refren. So come and see me around, now I don't want to Najo na záchodě. Ja nie žáješ to. Get out. Hold on. Presne, nahraj to svoju starú motoru. Nokia motorová. Keď tá za volantom. Ja sredu na zúrelo tak. Hold on. To sám. Do neba. Naozaj, ako sa to volá? Pogovať. A nový? Nový nevieš? Tak aha. Nový je jednoduchý, ja. Počkaj, lebo... Musíme ísť také do tej púšti. Ježiš, a to v Bystrici, nie? No a čo? A neviem, koľko to stojí. Euro. Ale pobežať, lebo budeme musieť doma. No, pani. Let's go crazy, crazy, crazy. Tell us to the song and never. Zobacz, tu bude nahrávka. O, to je pekné. Toto je ako onej v Írsku. Najlepšie. A to je pekné, mi sa to páči tá streka. To je krásne. Trvné. Nehrávaj sa. A môj ona tie. A ja mám tamto o ulicu, takto ďalej mám doktorku. Chváľam. Ježiš Kristus. Ježiš. Na veky amen. Bodaj by ste zdrav boli. Ja čo šípim. Šípim. Potom ešte myslím. Ja, nie. To bola. Ja som kameramánka, nemôžem byť na to skino. Ale čo by si nemohla. Ako som zase dobrý. Aha, to je pekné. Čo muselo byť? Píp! Čakaj, myslím, že tam je taký wandy, tak... To musí byť. Že ja som kameramánka, nemôžem byť natáčená, lebo... Pomer. To nie je on. Stojíme. Aha, skip. Už som máš 4 minúty, Pašo. No to beriem. To je moje. Co? Poznávací značky si vygooglíme, dade. Kto je jeho majiteľ? Ja. Nie, keďže sa autová, tak... A nevidím, mám tu doktorku. Skip, obit. Dobre, beriem to ja do iniciatívy. A neviem, dokedy budeme nahrávať. Porovnícke potreby.
Jo. No, zobaczysz? Bullshit. Bullshit. O, my tam. Bitch. Me, bitch. Bitch, please. A mała. Chłopaki. Chyba wiesz, że ja nie znała. A tam na doktorku. Dobra, a to już Europa. Nie musimy Europę jeszcze zachycić. Brigady tam. Let's go! Predam husy. Zaber moje pozadzie. Jasne, sekcjanki na podali, które nie widno. Let's go, tam O. Tak, do takiego to auto ma chciało, to są, nie wiem, nie wiem jak to wyglądało. Nie? Hej, to on ma takie całe svetle. A co damy na miejscu Skrytkiemu? Hej, to je ustrój malo záznam, vieš, to sa dá spraviť. No to sa dá. To jest prawda, no nie ma. Widać, że nie mi mobil. Toto je krásny chodník. Že chcela zapáliť. Dobra, wypnij to już. To ešte záznam na Európu. Toto vy nemáte všetci. To do toho spravím hudbu.